bod číslo 5, návrh na prvou rozpočtu 2020. Poprosím o úvodné slovo prekladateľa pana Matia Naďa. Takže vážené poslankyne, vážení poslanci, materiál som vám poslal mailom. Ide o jednoduchú úpravu rozpočtu, kde spoložky prepravné pre kluby dôchodcov sa zoberie zhruba polovica, teda presná polovica 3000 eur a presunie sa to do položky dotácie podľa VZN-ka alebo výpomoc, sociálna výpomoc. Ako predseda sociálnej komisie som si dovolil toto vám predložiť z toho dôvodu, že existuje momentálne mimoriadna situácia, čo všetci vieme, a táto mimoriadna situácia sa dotýka aj organizácií, ktoré pôsobia v treťom sektore a pracujú s ľuďmi priamo v teréne. Informácia od nich je taká, že stúpa nám počet ľudí ohrozených chudobou a zdá sa, že to nie je malé číslo podľa takých prvých odhadov alebo počutí. A preto by sme chceli promptne zareagovať a toto vnímame ako rýchle riešenie, ktoré sa dá pomerne rýchlo spraviť, pretože dá sa vydať výzva, ktorú by pripravila sociálna komisia. Na základe tejto výzvy by mohli organizácie predkladať projekty, ktoré by pomohli práve ľuďom, ktorí sú ohrození chudobou. Ide naozaj iba o 3000 eur plus v tej položke dotácie sa nachádza ešte nejaká časť z nevyčerpaných dotácií. Myslím si, že toto by mohlo pomôcť napríklad aj našej organizácii, teda našej u nás pôsobiacej organizácii Centrum rodiny alebo Depol, ktorí tu majú klientov a pracujú s nimi. A naozaj by to pomohlo zmierniť dopady tejto krízy. Takže budem vďačný, keď to podporíte. Vďaka. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán prednosta sa hlásil. V tejto súvislosti dovolím si zhrnúť aktivity sociálneho oddelenia za obdobie počas epidémie COVID-19. Ako viete, v polovici marca sme zriadili linku pomoci seniorom. Táto linka riešila alebo zbierala, bola to pevná linka, mobilná a e-mailová adresa, špeciálne určená, komunikovaná voči tejto skupine veľmi ohrozenej. Na tejto platforme sme zbierali podnety od seniorov týkajúcich sa dodávok rúšok, liekov, nákupov, obedov, zabezpečovania, prípadne akýchkoľvek iných informácií. Najväčší záujem bol v mesiaci marec, to bol marec, mesiac, v ktorom sme otvorili túto linku, začínali sme v polovici marca, tak za mesiac marec bolo 65 dopytov na rúška, 8 požiadaviek na dodávku liekov a 20 požiadaviek na zabezpečenie nákupov. 7 dôchodcov alebo seniorov prejavilo záujem o zabezpečenie obedov a celkovo ďalších 42 telefonátov alebo dopytov bolo na rôzne druhy informácií. V apríli už tieto čísla nám klesali, za celý mesiac to boli nižšie čísla a pokiaľ by som zhrnul za celé obdobie, to znamená niečo viac ako 2 mesiace, od polovice marca do 10. mája, tak celkovo sme mali 80 dopytov na rúška, 16 dopytov na zabezpečenie dodávky liekov, 57 dopytov na nákupy, 18 požiadaviek na dodávku obedov a 75 rôznych dopytov na informácie týkajúce sa pomoci seniorom. Všetky tieto požiadavky boli splnené, zabezpečené. Oddelenie sociálne, či už vlastnými silami, alebo za pomoci kolegov z kancelárie starostu, prípadne Domu kultúry, zabezpečujú nákupy a dodávky liekov. Obedy zabezpečujeme v školskej jedálni na Sokolíkovej ulici pri základnej škole. V plnom rozsahu sme nabehli na dodávku obedov existujúcim takmer už stovke. Dnes je to 90 dôchodcov, ktorým rozvážame dennodenne obedy. A ešte okrem toho je to približne 20 ďalších, ktorým zabezpečujeme prípravu stravy a výdaj. Z pohľadu linky alebo dopytov treba povedať, že záujem, aký taký bol ešte na začiatku, v tom marci, začiatkom apríla, za mesiac máj, kedy nám uplynulo 10 dní, už nikto nemá záujem o rúška. Za celých 10 dní to boli 2 dopyty na lieky, 4 nákupy, 4 obedy a 5 telefonátov. Je evidentné, že táto vlna už prešla, preto sme už tento mesiac rozšírili
ako keby aktivity skupiny pracovníkov sociálneho oddelenia o doplnenie ďalších potenciálne ohrozených skupín. Sú to sociálne odkazané rodiny. Tu chcem upresniť, že treba si uvedomiť, že oddelenie sociálne dlhodobo a pravidelne rieši aj seniorov, rieši deti v problémových rodinách, sociálne odkazaných bez ohľadu na vek a sociálne odkazané rodiny. Všetky tieto skupiny sú každoročne niekoľkokrát monitorované, robíme pravidelne zbierky. Skutočno, že taký nízky dopyt zo strany seniorov bol po prepuknutí koronavírusu, svedčí o tom, že my sme mali všetkých problémov ich v zásade pokrytých. Vydávali sme pred koronou približne 90 obedov, rozvážali, a za celé obdobie nám pribudlo ďalších 18. To znamená, že to pokrytie, ktoré sme mali ešte pred epidémiou sociálnym oddelením, je veľmi, veľmi dobré. Čo sa týka potenciálne ohrozených detí alebo sociálne odkazaných rodín, pre tieto skupiny sú samozrejme takisto uplatňované schémy pomoci, je to aj v rozpočte každoročne schválenom. Na tento rok máme príspevok pre deti v detských domovoch vo výške 1 000 eur, zatiaľ sa nevyplatilo nič, neboli požiadavky. Jednorazová finančná výpomoc je vo výške 9 000 eur, momentálne čerpanie po 3 mesiacoch je v 2 000 eur, čiže vo výške 22% z celoročného rozpočtu. Máme tu príspevky na stravovanie dôchodcov a žiakov, ktoré sa čerpajú vo výške 20% tohto ročného rozpočtu z 20 000. A takisto máme dávky pre deti hmotnej núdzi 2 000 eur, zatiaľ sa nečerpalo ani euro z tejto sumy. Takisto sú tu aj ďalšie položky, či už je to terénna sociálna práca v rozpočte, ktorá sa priebežne čerpá, prípadne ďalšie sociálne služby, akcie pre deti zo sociálne slabších rodín a nákupy pre maloleté deti, v celkovo asi 2,5 tisíca, takmer nič sa nečerpalo z týchto peňazí. Čerpa sa to v zásade podľa potreby. Tí ľudia sú naučení a zvyknú sa obracať na úrad, sociálni pracovníci to okamžite riešia ich požiadavky. Ďakujem pekne do diskusie. Nikto vie, pán Mal Žrepík ešte. Príjemný dobrý deň prajem, ďakujem veľmi pekne za slovo. Ak som to dobre pochopil, tak v podstate ide nám o to, že máme nejaký balík peňazí, ktorý máme ešte nevyčerpaný. Ale toto sa týka, alebo teda kolega to dal si z toho titulu, že pre ľudí, ktorí pracujú práve so skupinou ľudí, ktorí nemajú ani internet a pomaly nevedia, kde je mestská časť. A možno, že nie sú ani našimi občanmi mestskej časti. Dobre som to pochopil. To sú bezdomovci. Alebo sú to obyvateľa Fortuny, alebo ja neviem. A to sú naši občania a tí majú určité možnosti, akým spôsobom sa dostať nejaké podpore. Projekt je dobrý, ja si myslím, že fajn, len je otázka, že z ktorého chlievika by tam tie peniažky mali, a či máme o tom rozhodovať práve teraz, keď je takáto doba, aká je, a tie prostriedky, ktoré tam máme, sme ešte nevyčerpali, lebo tam tie peniaze sú. Len teraz zoberme úvozovka k dôchodcom na dopravu, a kategorizujeme v tom chlieviku, že nebude to doprava, ale povie to nejaké organizácie, ktorá by mohla normálnym spôsobom požiadať mestskú časť o nejakú formu dotácie. A presne cieľenú, že potrebujeme, neviem, na rúška, potrebujeme na neviem čo. Toto mi trošku v tom rozpise nejak chýba. Ale projekt je to určite dobrý. A na druhej strane je otázka, že či to treba riešiť teraz, keď ešte budeme určite zasahovať do rozpočtu, asi o jeden celý mesiac. A radšej, či niekto nepríde celé všetkým tým konaním, aby naozaj tí odborníci z ekonomickej komisie sa k tomu naozaj reálne vyjadrili, že či to je presne správne zacielenie touto formou podpory týmto neziskovým organizáciám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Fakticky, pán poslanec Mikuláš potom. Ďakujem za slovo. Maruš, máš pravdu v tom, že teda ide o presun z položky do položky a nejde o veľkú sumu, čiže ten ekonomický dopad by nemal byť nejaký radikálny, takže v tomto nevidím nejaký problém. Tam súčasťou toho, čo tam som vám posielal, v tej dôvodovej správe píšem aj to, že by tam malo vzniknúť akési koordinačné centrum, koordinačný výbor, pretože naozaj máme tu informáciu od pána prednostu, teda aj z nášho sociálneho oddelenia, že existuje sociálna pomoc, respektíve finančná možnosť získať pomoc priamo z úradu. A ľudia, ktorí prichádzajú napríklad do centra rodiny, tak ako si tiež povedal, možno nemajú internet, alebo nemajú možnosť sa dostať k týmto informáciám.
Za to Centrum rodiny má nejaké informácie, potrebuje nejaké prostriedky napríklad k tomu. A bolo by dobré, keby naozaj existovalo nejaké koordinačné centrum, ktoré to dokáže sa pozrieť na to komplexne a povieš, dobre, tak Centrum rodiny dáva, dajme tomu potravinovú pomoc, ešte chvíľku, a miestny úrad dáva priamo finančnú pomoc, čiže zastrešiť to nejaký koordinačný výbor. To je súčasťou toho môjho materiálu. Ďakujem pekne, pán poslanec Mikuláš. Ja by som to možno trošku zhrnul kratšie. Nerýbme teraz do rozpočtu, predpokladám, že ešte pred prázdninami bude predložený nejaký materiál, kde budeme upravovať rozpočet a teda peniaze presúvať hore-dole tam, kde budú chýbať a tam, kde ešte máme nejaké rezervy. A jak som to dobre ja pochopil, tieto peniaze majú ísť kvázi na komisiu sociálnu, kde by sa smerovali na jednotlivé požiadavky o občianske združenie a podobne. Ale toto v podstate aj túto funkciu zastrešuje aj miestny úrad. Teraz ešte nevieme tie čísla, neviem, jak miestny úrad, ale predpokladám, že tie čísla ešte nemáme definitívne, aké máme výpadky a čo budeme môcť si dovoliť a kam tie peniaze dávať. Takže ja by som to ešte na teraz stopol, dokým nebudeme vedieť naozaj, že čo nám je treba a čo nie, kam tie peniaze vôbec nasmerovať. Ďakujem pekne. Pán poslanec Káčer. Ďakujem pekne za slovo. No, častokrát sa dobré myšlienky narazia možno na nejaký zlý spôsob realizácie a potom v zásade stratia tú účelnosť, pretože určite fungujú aj na území mestskej časti organizácie, ktoré boli súčinné pri riešení veľmi nepríjemných otázok súvislých s koronavírusom. Určite by sme sa touto problematikou mali zaoberať nejak komplexnejšie. Potom sa rozprávať, čo aj s rôznymi školskými zariadeniami, možno sa pozrieť na tú ekonomiku tých podnikateľov, ktorí pôsobia na území mestskej časti. Ja rozumiem, že takýto materiál dnes úplne neprichádza zo strany úradu, nakoľko my nevieme, aký bude výber dane z príjmu fyzických osôb, je to niekde v rovine úvah a samotné mesto čaká, ako dopadne. Rovnako nevieme, ako sa bude vyvíjať príjem dane z nehnuteľnosti, keďže vieme, že dnes je možnosť platiť na 3 splátky, nevieme, koľko ľudí túto možnosť využije. A rovnako nemáme úplne presné číslo od našich nájomcov, ktorí sú v podnajme v našich priestorov, aké výpadky budeme mať napríklad aj z tejto kategórie. Čiže ja sa trošku obávam, že schválenie tohto návrhu môže nie proces urýchliť, ale práve naopak ho spomaliť. Ale samozrejme je predložený, ja ho podporím, myslím si, že bude musieť prísť k jeho úplnej úprave, ak teda má byť efektívny a rýchly. Hovorilo sa o ľudí na hrane alebo v hraniciach chudoby, tak o tom nemusíme si myslieť, alebo že sú správy, ono to tak určite je, tak ako s každou ekonomickou krízou, ktorá určite príde, alebo bude teda mať nejaké ekonomické následky táto pandémia, čiže o tom nie je pochyb. Je potom naozaj otázne, že ako 3000 eur dokáže riešiť túto situáciu. Potom naozaj možno sa rozprávať o organizáciách, ktoré v zásade pomáhajú mestskej časti pri riešení rôznych sociálnych otázok a sociálnej pomoci, ale hovorím, neviem, či táto forma je úplne najsprávnejšia a hlavne prichádza, myslím, že v nevhodnú dobu, lebo nie je vôbec dneska jasné, že v akom stave sa bude nachádzať náš rozpočet. A ja by som kľudne navrhol aj 10 000 na túto podporu, nemám s tým absolútne žiadny problém. Ak si ju budeme môcť dovoliť v takej výške, bude to určite zaujímavejšie pre všetkých, ako 3000 mi príde naozaj taká relatívne smiešná položka, keď hovoríme o riešení dopadov v zmysle fyzických osôb, ktorí sa preklopia do hranice na úrovni chudoby. Neviem. Ďakujem. Ďakujem pekne do diskusie. Nikto nemám ešte otázku na Maťa, ak môžem, že šeda starostov vyhlásenie mimoriadnej dotačnej výzvy na pomoc zohrozeným chudobou, ale keď nemám ešte jednu tú mimoriadnú dotačnú výzvu, čo idete robiť vy, jak to mám vyhlásiť, keď to ešte nemáte vymyslenú výzvu dotačnú. Vy ste ešte nevymysleli tú výzvu, ale mám vyhlásiť už. Viete, že žiada starostov vyhlásenie mimoriadnej dotačnej výzvy, ale akákoľvek neexistuje ešte. Kto vymyslí dotačnú výzvu? Ešte raz? Ja takto možno? No, čo?
ešte možno to reagovať. A po druhé, žiada starostu otvorenie koordinačného výboru, podľa mňa to stačí sociálna komisia, si myslím, a to môj názor. Ďakujem pekne. Ja ti to zodpoviem teda takto. Tak tá posledná otázka, že ten koordinačný výbor. Mestská časť nemá úplne priame informácie z terénu, majú to priamo tie organizácie, ktoré pracujú v teréne, hej. Povedzme Depol, alebo povedzme Centrum rodiny, kde priamo prichádzajú ľudia, ktorí žiadajú o nejakú pomoc, ktorú ale nežiadajú na úrade, hej. Z rozličných dôvodov. Neviem, prečo neprichádzajú na úrad, to ja neviem, ale tí ľudia, ktorí pracujú v centre rodiny, to vedia. Možno práve preto, a to je tá ďalšia vec, mal by vzniknúť ten koordinačný výbor, aby mal tie informácie priamo z terénu. Čo sa týka tej výzvy, je to o tom, alebo teda myslel som to v takom zmysle, že zásadne sociálna komisia čím skôr pripravíme tú výzvu a môže to ísť von, môžeš to vyhlásiť. Dobre, ale tak to malo byť napísané, že potom, ako bude tá výzva vyrobená, alebo teraz ja môžem, keď mám vyhlásiť, ešte keď nevytvorená. Ďakujem pekne. Pán poslanec Repík. Ďakujem veľmi pekne. Zase sme v tej rovine, že je to dobrá vec, fakt je to dobrá vec. A naozaj, ako povedal kolega Kačer, že 3000 je fakt, že špina pod nechtom, že veľmi málo peňazí. A nie je to dotiahnuté. Ja mám niečo podporiť, veľmi sa rád. Aj by som to spravil, len teraz som na tom zvažovaní, že ktoré stlačitko z tých ostatných stlačím, že či si budem proti, alebo budem sa zdržím, aby som bol alibista. Bo projekt je to dobrý, ale nie je dotiahnuté dokonca. Niečo schválime a dneska nevieme, čo má to ďalej robiť. A zase nesúhlasím s tou vecou, že aby tretí sektor vstupoval do nejakej skupiny, ktorá by mala byť akože v komisii, to má byť poradný orgán. Akože my máme, myslím, že sociálne oddelenie na dobrej úrovni a sociálnu komisiu na také dobrej úrovni, ďalej si jej predsedom, že by to mohla zvládnuť aj sama. Ten tretí sektor je fajn, ja to všetko podporujem, ale prečo by mala ona byť členom nejakej komisie, ktorú by mala vytvárať? A OK, pozrite si ju do tej sociálnej komisie a poradte sa s ňou, ale neurčite ju akože nejakým hlavným meritkom. Sociálna komisia je na to, a určite ešte pár sekúnd, že je schopná na to, aby to odkoordinovala sama a dala taký materiál na zastupiteľstvo alebo aj mimoriadne zastupiteľstvo, aby sme to podporili, túto akciu. Máte prepáč, ale je to zase šité horúcou ihlou. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Škorovanová. Ďakujem za slovo. Ja by som k tomu iba povedala, že určite je optimálne, ak by mestská časť akože s plnou zodpovednosťou sa starala o všetkých svojich občanov, tak ako sa stará aj o seniorov, tak rovnako aj o rodiny, o sociálne slabších ľudí, o ľudí bezdomová, aj keď teda spadajú pod kompetenciu mesta, tak aj tak sú to ľudia, ktorí tu žijú a máme k ním oveľa bližšie. Takže podľa mňa, ja by som to uvítala a možno aj touto cestou vás poprosiť, pán starosta, aby ste tiež apelovali na sociálne oddelenie, aby to riešili a aby vytvorili takúto nejakú pracovnú skupinu, že to vôbec nepreberá nejak právomoci tej sociálnej komisie, ale jednoducho pravda je, že my v teréne máme maximálne tak opatrovateľky seniorov, takže myslím si, že my nemáme ani vstupné údaje na to, aby tu mohla byť nejaká komplexná správa toho, že na čo potrebujeme peniaze a ako pracovať s ľuďmi ohrozených chudobou. A využiť určite to, že sú tu skupiny ľudí alebo organizácie, ktorí sú v tom teréne a nejak pracujú, je predsa pre nás iba plus, pretože suplujú prácu, ktorú by mal mestský úrad robiť, ale nemá kapacitu to robiť. Takže či už tam presunieme tých pár tisíc alebo nie, tak podľa mňa to proste problém nevyrieši. Najdôležitejšie je určite to, aby sme vedeli, čo sa tu deje, kto nejakú pomoc potrebuje a vedeli vytvoriť nejaký plán, aby to nebolo tak, že každý strieľa, kadiaľ, čo mu napadne, že kde asi pomôže. Pretože momentálne takto funguje. Tiež som súčasťou nejakého občianskeho združenia a snažíme sa vyzbierať peniaze alebo materiálnu pomoc, kde vieme, ale tiež by som to uvítala, keby mestský úrad nekoordinoval a vedel o tých potrebách, ktoré sú, aby sa tá pomoc nejak efektívnejšie prerozdeľovala. Takže mať nejaký plán určite potrebujeme, ale musí ho niekto vypracovať a na základe nejakých údajov, ktoré proste momentálne nie sú dostupné. Takže tak, ďakujem. Poprosím reakciu pána prednostu. Trošku zareagujem na ten pocit, ktorý máte, že miestny úrad sa venuje len seniorom. Nie je to zďaleka pravda. Je pravda, že o senioroch hovoríme zrejme najviac.
Je to významná skupina v živote Dubravčanov, ale okrem toho určite viete, že máme viac ako 2000 detí na základných školách, ďalších vyše 1000 v materských školách. A tieto deti pochádzajú z rôznych rodín, z rôznych sociálnych spoločenstiev a úrovní. Preto, aby sme dokázali pracovať aj s problémovými rodinami, ktoré majú deti rôzneho veku, máme tu Fortunu, ktorá nesmierným spôsobom zaťažuje Zoša Nejedlého a všetky ďalšie školy takisto, tak sme pred vyše rokom prijali špecializovaného pracovníka na sociálne oddelenie, je to detský psychológ s klinickou praxou. Táto pani je dennodenne v kontakte so školami, aj so škôlkami, s riaditeľkami a dennodenne rieši tieto rodiny, rieši problémy, ktoré tam vznikajú. Aj teraz počas korony, to sú ľudia, alebo to sú rodiny a deti, ktoré nemajú tablety doma, nemajú počítače a napriek tomu riaditeľky škôl s našou kolegyňou boli aj vo Fortúne učiteľky a proste riešia, ako sa tieto deti problémové dostanú k vzdelávaniu. Oni nemajú online vzdelávanie, oni si to nevedia zrealizovať. Takže to, že toľko o nich nerozprávame, neznamená, že naše sociálne oddelenie sa venuje výlučne dôchodcom. Takisto, bo teda jednu vec treba uznať, že oblasť bezdomovcov nie je nami uchopiteľná veľmi. Je to dané proste kapacitami ľudskými a možnosťami, ktoré máme. V končnom dôsledku je to kompetencia, ktorú na seba zobral magistrát, ten nemalé peniaze a prostriedky venuje tejto skupine alebo týmto skupinám. Na úrovni mestskej časti pravidelne sa robievajú návštevy v teréne, či už je to pán vicestarosta, ktorý sa veľakrát zúčastňoval týchto obhliadok alebo návštev, kontrol, alebo jak to nazvať, bezdomovcov, boli tam pracovníci aj sociálneho oddelenia a pokiaľ viem aj z tlačového boli, proste nie je to takisto skupina, ktorá by bola opomínaná miestnym úradom. V rámci svojich možností robíme so všetkými skupinami. Na niektoré skupiny určite existujú inštitúcie, ktoré sú na to lepšie vybavené, ten tretí sektor s nimi pracuje veľmi dobre. My sme opakovane zabezpečovali, jednak teda podporujeme depol v ich práci, pravidelne momentálne, ak sa nemýlim, pánať, že? A ďalej v minulosti sme mali, teraz si nie som úplne istý, či to bol depol, ale depol. Pracovali u nás depol. Pracovné skupiny, oni prišli, ľudia z takejto, myslím, že to bol teda depol, prišli so svojím koordinátorom, mestská časť im platila za prácu, platila im obedy, platili sme koordinátora. Je to ďaleko drahšie, jak chlapi z CERA, ktorí robia, ale robili sme, dali sme nemalé peniaze na podporu týchto skupín, aby získali sociálne a pracovné návyky. Takže ja si myslím, že mestská časť v rôznych oblastiach robí veľmi veľa. Netvrdím, že je to všetko, čo sa dá urobiť, určite sa to dá zlepšovať. Ďakujem. Ďakujem pekne do diskusie. Nikto, ja vám poprosím ešte Magda Škorovanová, a ešte potom poprosím Matej, potom zadefinoval, kto mi členok toho koordinačného výboru, ja neviem, či to má byť ja, či to naozaj potom, nemusíš teraz, ale potom, keď sa hlasíte, že kto to má byť vlastne, ďakujem. Ja ďakujem za odpoveď pánovi prednostovi, ale len doplním k tomu, že určite robí teda mestský úrad rôzne aktivity, jednoducho to nie je dostačujúce, určite aj kvôli peniazom, aj kvôli personálnemu obsadeniu, že je to veľa práce. A aj v dnešnej situácii, ja som sa informovala na komisii školstva, volala som aj na Fortunu s sociálnymi pracovníčkami. A jednoducho v dnešnej situácii tá jedna pani psychologička očividne nedokáže pokryť celú tú potrebu. My nevieme, koľko detí sa reálne doma dnes nevzdeláva, či netrpí domácim násilím. Nemá na to škola žiaden dosah. Aspoň nedostala som žiadne nejaké číslo vo Fortune. Jediné, čo robia sociálne pracovníčky nad rámec svojich pracovných povinností, je to, že tlačia deťom tie domáce úlohy a dávajú im. Takže ja hovorím iba na tom, aby sme sa doplnili tými organizáciami, ktorí vedia reálne aj teraz pomôcť tam, kde my nedočiahneme. Ďakujem pekne. Tak ďakujem. Uzatváram možnosť diskutovať, nikto sa nehlási. Poprosím návrh komisie na návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka po A schvaľuje úpravu rozpočtu na rok 2020 v časti bežné výdavky v kapitole sociálnej služby následovne. Poprvé zníženie bežných výdavkov prepravné, výlety autobusom minus 3 000,
Po druhé, zvýšenie bežných výdavkov, poskytnutie sociálnej výpomoci a dotácií podľa VZN plus 3000. Po B, žiada starostov vyhlásenie mimoriadnej dotačnej výzvy na pomoc ohrozených chudobou v dôsledku koronakrízy a po C, žiada starostov vytvorenie koordinačného výboru na pomoc ohrozeným chudobou. Ďakujem pekne, poprosím, prezentujte sa, hlasujte. Za 19, 1 proti, ktoré sa zdržali, u nej sa bolo prijaté. Ďakujem pekne, že máme informáciu, že my Depolu každý mesiac niečo platíme. Sme ešte počuli informáciu, že od nás dostal pravidelné platby Depol ešte okrem toho. Ďakujem pekne.